Motomolín je značka, ktorá má viac ako 80-ročnú históriu. Stalo sa jej, ale presne to, čo sa stalo aj iným značkám. Že krízu neprežili, kúpili ich Číňania a značku nanovo vzkriesili. A dnes vám ukážem ich cestovné enduro Xcape 650. Keď sa na tú motorku na šupu pozriem, prvá vec je pekná. Jednoducho tie ostré tvary, má to v sebe agresivitu, ale na druhej strane aj tú taliansku eleganciu. Veľmi pekne vyzerajú takisto drátené kolesá s dvojstennými ráfikmi. Keď sa pozriem aj na tie detaily, palubovky, ten veľký 7-palcový displej je krásne zapustený, je to také úplne čisté, uhladené, až začína mať z tej motorky taký prvý pocit prémiovosti. Keď sa na ňu pozriem už podrobnejšie, vidím vpredu obrátená Marzoky vidlá, plne nastaviteľná, Brembo brzdiče, dobré, idem ďalej, pozerám radový dvojvalec, ten mi veľmi pripomína Kawasaki, aj ten rám, tu sa mi toto vôbec nepáči, taký veľký plech, trošičku sa nám krčí aj sedadlo, toto nebude motorka za hafo peňazí, ale bude dostupná širokým masám. Ako náhle sa na to posadím, príjemné široké rajdy, relatívne poctivé prepínače, podsvietené, to je super, veľký displej. Vadí mi však, zadná stupačka sa mi opiera o petu a jednoducho nemôžem mať nohu na tom správnom mieste. Krásna palubovka, obrovský veľký TFT displej. Rýchlosť toho TFT displeja mohla by byť trošku lepšia, občas sa tak trošku zasekne, ale funguje v podstate tak, ako má. Má konektivitu, Bluetooth, hej. Dvojjazdné režimy, čiže OK, dobre, fajn. Xcape je poháňaný radovým dvojvalcom s klasickým časovaním. Vytlačí zo seba niečo viac ako 60 koní. Nie je to veľa, nie je to málo. Na takú kľudnú jazdu v poriadku, ak chcete trošku dynamiky alebo predbiehať, jednoducho treba podkopať a držať ten motor minimálne nad 6000 otáčok. Podvozok vôbec nerobí zlú robotu, hlavne predok. Dokáže krásne žehliť napríklad rozbité cesty, tam tá motorka veľmi pekne drží stopu. Agresívnejšia jazda po ceste už je až tak nevonia. Pokiaľ manevrujete v nízkych rýchlostiach, tak tam tú váhu motorky cítiť. Na druhej strane, keď už máte tempo, tie zákruty sú stabilné, ale do toho náklonu tú motorku treba trošku presvedčiť. Menu je veľmi prehľadné, motorka má k dispozícii dva jazdné módy, jeden na cestu, druhý offroad. Osobne úprimne poviem, nejaký veľký rozdiel som medzi nimi necítil. Čo sa týka konektivity a multimédií, je to skrátka naložené veľmi fajne, pretože ten veľký displej ponúka všetky možnosti, viem si tam pripojiť telefón aj headset. Dokonca je tam k dispozícii navigácia, ale len pre čínsky trh. Xcape sa nezlakne nielen šotolinky, ale aj trošku náročnejšieho terénu. Veľmi chválim kvalitné obutie od Pirelli. Motomorini Xcape si viem predstaviť v rukách začiatočníka, ktorý opúšťa 125-ky alebo 300-ky a hľadá veľkú adventúru. Tá hmotnosť nehrá v jeho prospech, ale na druhej strane dostane motor, ktorý je naozaj priateľský a nezaludný. Určite stojí za zväzenie.